žiaci, ktorí túto vynovenú školu navštevujeme. Toto je siedmačka Deniska. A to je sympatický chlapec Tomko. My máme školu radi, pretože nám dáva niečo do života a vzdeláva nás. Si istá, že všetci sem chodia radi a chcú sa vzdelávať? A prečo nie? Veď škola je fajn. A navyše sa tu organizujú rôzne zaujímavé aktivity a podujatia. To s tebou súhlasím. Keď sa organizujú podujatia, to sa tešíme mnohí, lebo sa ulejeme z vyučovania a sem tam z nejakej písomky. Ty si hrozný. Veď ja len žartujem. Aj ja chodím do školy celkom rád, aj keď nie všetky predmety zbožňujem. Napríklad taká... Stop! Nehovor. Chceš si to rozhádať s nejakým učiteľom? Poďme sa radšej pozrieť do tried. Prioritou pani riaditeľky je zabezpečiť kvalitný vyučovací proces a preto zapájať školu do projektov. Vďaka ním sme získali finančné prostriedky, ktoré nám umožnili školu zmodernizovať a vybudovať nové učebne. Učebne máme pekne vybavené modernou technikou a vyučovanie je zaujímavé, keď môžeme pracovať na počítačoch alebo s interaktívnou tabuľou. Zapojením sa do projektu Infovek sa škole podarilo získať počítače s bezplatným pripojením na internet a zriadila sa prvá počítačová učebňa. Zapojením sa učiteľov do vzdelávania modernizácia vyučovacieho procesu získala škola 6 počítačov a kúpou ďalších nám to umožnilo zriadiť druhú počítačovú učebňu. V rámci rekonštrukcie a modernizácie škola zriadila multimediálnu učebňu s moderným technickým vybavením a interaktívnou tabuľou. Zapojenie sa do programu Elektronizácia a revitalizácia školských knižníc nám umožnilo kompletne zrekonštruovať školskú knižnicu, rozšíriť knižný fond a zaviesť elektronickú evidenciu výpožičiek. Prepojením multimediálnej učebne s knižnicou vzniklo moderné informačno-komunikačné centrum, ktoré slúži nielen na vyučovanie, ale aj na kultúrno-spoločenské podujatia a voľnočasové aktivity žiakov. Využívať nové formy a metódy práce umožňuje na hodinách aj práca s interaktívnou tabuľou v jazykovej učebni. V priestoroch materskej školy bola zriadená malá telocvičňa vybavená športovými zostavami, ktorá slúži na rekreačnú telesnú výchovu pre deti materskej školy, ale aj žiakov prvého stupňa. Ozaj,
Ako asi vyzerala škola pred 50 rokmi? Poďme sa pozrieť trochu do histórie a prelistujme staré kroniky. V starých kronikách sme vypátrali, že vzdelávanie obcí začalo ešte za Márie Terézie a možno aj trochu skôr. Takto vyzerala budova prvej jednotriednej ľudovej školy, ktorej strecha bola pokrytá slamom. V roku 1767 mala obec prvú múrovanú ľudovú školu. Neskôr pribudla škola pod farou, na mieste, kde dnes stojí pošta, pod kostolom budova starej škôlky, dnešný Domec. V 20. storočí obec nemala pre školu vhodnú, dostatočne veľkú budovu. Preto škola sídlila vo viacerých budovách. Vyučovalo sa v Perényho dome, v katolíckom dome, v dome na priehrade, čo sťažovalo vyučovací proces. Učitelia sa museli presúvať aj s pomôckami z budovy do budovy. Takýto stav trval do roku 1959, kedy sa začalo s výstavbou novej školy s dostatočným počtom tried. Brány novej školy sa otvorili 1. septembra 1961. Prvým riaditeľom novej školy bol František Štefan. Školu navštevovalo 576 žiakov a v takomto zložení pracoval učiteľský kolektív. Pán učiteľ Dvonč má zásluhu za nafilmovanie a zachovanie tohto historicky cenného filmu. Na záberoch vidíme prvých žiakov kráčajúcich do školy, pedagogický zbor počas porady, ale aj vyučovanie na hodinách. Zásluhou pána riaditeľa Štefánika sa neskôr postavila budova školskej družiny. Stávala sa svojpomocne a do užívania bola odovzdaná roku 1968. Na tých záberoch by sme mohli spoznať aj svojich starých rodičov, nemyslíš? Je to možné, tak sa dobre pozerajme. V roku 1974 sa riaditeľom školy stal Ladislav Hudec, ktorý funkciu riaditeľa vykonával do roku 1979. Počas jeho 5-ročného pôsobenia vo funkcii riaditeľa sa vybudovala ohrada a oplotenie školy, betónové chodníky a ihrisko. Je zakladateľom hudobnej školy v Chynorame. Pod jeho vedením pracovala v škole detská výchovka. Z dobových záberov vidíme, že dôležitou súčasťou života žiakov boli rôzne brigády na pomoc národnému hospodárstvu, hromadné cvičenia, spartakiády, ale aj byť uvedomelý pionier, ktorý bráni mier. To viem aj od svojej mamy. Musíme spomenúť aj učiteľa telocviku pána Jozefa Žažu.
Prvý zapojil žiakov do celoštátnej atletickej súťaže o pohár Československého rozhlasu a pod jeho vedením v roku 1976 získali žiaci z Chynoria svoj prvý pohár. Telesnú zdatnosť žiakov rozvíjal aj pán učiteľ Otto Schotter. V roku 1979 sa riaditeľom stáva Ján Jakuba. Tak ako každý z riaditeľov, aj on sa usiluje vylepšiť sklad školy. Svojpomocne a brigádnickými aktivitami zamestnancami školy a rodičmi žiakov boli osadené obrubníky, lavičky, vyasfaltovali sa chodníky, upravili záhony, vysadili okrasné a ovocné stromy. Zrekonštruovalo sa ústredné kúrenie, elektrické rozvody, škola sa napojila na obecný vodovod. Pán riaditeľ Jakuba mal určite blízky vzťah k športu, lebo v telocvični dal spraviť umelú liatu podlahu a pod jeho vedením pracoval strelecký krúžok, ktorý v roku 1989 získal majstrovský titul v okrese Topolčany. Šport mal a aj má na našej škole veľkú tradíciu. Založila sa tradícia lyžiarskych výcvikov. Od roku 1973 sa škola zapája do už spomínanej celoštátnej atletickej súťaže o pohár Československého rozhlasu. Najcennejšiu trofej škola získava celkovo 8 krát. V roku 1988 sa konal jubilejný 20. ročník a mladší žiaci našej školy pod vedením učiteľa Jaroslava Koctúra sa stali majstrami Československa a staršie žiačky boli druhé na Slovensku. Prínos na rozvoj športu majú aj zástupca školy Otto Schotter a pani Katarína Kalousová.